Chcem urobiť ďalšie video strašne po dlhej dobe, fakt prepáčte. Som vám vravil, že budem dosť často vydávať videá. No bohužiaľ som nejako na to nemal energiu, tak teda dneska začnem. Plánujem tak raz za týždeň urobiť videá, možno dvakrát. A dneska idem bušovať inak Sergia na 450. Dúfam, že sa mi podarí push. A ak náhodou ak náhodou dám za rýchlovku 450, tak budem mať za niečo iného, samozrejme. A dáte like a odber. OK, už som v hre. Neviem, či táto mapa je úplne skvelá na Sergia, ale tak uvidíme. Už je tu sám, je tu už jeden blbeček. Bum. Dobre. Poď. Môj aim. Wow. Môj aim je super, má aimbot. Dobre, kill. Prvý kill v tomto videu. Že by. Bum. Ďalší kill. Tam sú sa dole fighty ako. Wow. Dobre som sa zlákol. Kokos. Ty kokos, nám budú fighty. A sa bojím. Dead. Dobre, prvá hra, prvý win. Takže docela dobre začíname. 10 trofejí. Už mi chýba 6 trofejí, tak to bude ľahký push. Nebojte sa, my pôjdeme dosť dneska viac, podľa mňa. A môžeme ísť ďalej. OK, ďalšia hra. Druhá hra, hneď. Takže môžeme začať. Inak môžete dať do komentov, že kedy ste začali inak hrať Bravo. A ak chcete, môžeme si natočiť taký aj Fortnite, ale na mobile, no prepáčte. Mám počítač, ale nie je moc dobrý zas na Fortnite, takže prepáčte, ak vám to bude vadiť na mobile, ale tak dúfam, že zabaví aspoň. Tá Julu, alebo jak sa volá Juju, má 7 power, to je brutálne napušovaná, je len ešte 6 ľudí proti mňa. By som narečne tak prekvapil. OK, to ak není. Wow. Do prčic, ona dáva damage. Hlavne nie je preč winstreak, hlavne to nechcem. Radšej to nekomentujem. Skoro som zabil. 6. miesto, úplne hrozné. Winstreak preč, aspoň jeden pohárik, no nevadí. A inak môžete dať do komentárov, aké je vaše najlepšia postava, ktorú máte najradšej radi a koľko máte najviac trofej a koľko máte na nej trofej. Môžete napísať a ak chcete, môžem sa zaoberať Fortniteom. Ak náhodou vás nejako nezajíma Bravo, tak kľudne s Fortniteom začnem úplne s radosťou. Milujem Fortnite. Je to veľmi dobrá hra. Bravo Stars je tiež veľmi dobrá hra. Ale neviem, na natočenie mi príde ľahšie ten Bravo. A prepáčte, som sa trošku moc zakecal. Musím to trošku viac sústrediť. Vidím, že tu Cordelius tako zabil. Dobre, ďalší kill. Ja sa nesťažujem. Ďalšie vymaxenie, dobre, 7 power, to je krásne, to je super. Táto Juju, alebo jak sa volá, ja furt neviem vysloviť, alebo neviem ani jak sa volá. Nejako sa už poslednú dobu nezaberám Bravo Starsom. Akože nie som v tom taký špatný, zas by som povedal, ale nič moc celá teraz v aktuálnej dobe. Ty kokos, one hit, nechcel by som. Poď sem, Darilos. Dobre, poď si. Počkaj, ja som zvedavý, čo urobí. Co som zabil. Počkaj, že už je posledný on. Poď si, Mason. Dobre, ďalší výnes. 400 trofejí, 450 mám ako nič. Ešte mám kojníky. Si idem rýchlo zobrať 300 coinov a
A ešte mám toto. 1000 coinov, to je super. Ja si môžem ich vlastne vylepšiť ako kokos. Počkaj, si môžem dať na 11. To vyzerá celá lákavo. Alebo Mortisa by som si dal niekedy na 11 ako. Veľmi rád by som si dal. Idem za niekoho. Ale za koho idem? Chcem dať ako 20. Idem za Groma. A tak môžete aj do komentárov ohodnotiť, ako zatiaľ ohodnotíte túto sezónu. Zatiaľ. A táto, no túto sezónu Brawl Starsu. A ja by som kľudne, keď na ďalšie video, by som kľudne urobil Fortnite video. A uvidíme, aké bude mať väčšie zhľadnutie podľa zhľadnutí. No, uvidíme. A mohli by ste dať like, keď som to už vravel. A táto hra bude bez strihu. A mne sa zdá, že proti mne teraz hrajú nejakí boti. Táto hra je bez strihu, bude úplne. Takže neviem, čo vám budem rozprávať. Ale inak tá sezóna podľa mňa docela ako OK. Takže a inak viem, že teraz hrám Brawl Stars, ale že by si mohli hodnotiť akože aj Fortnite sezónu, aká je, lebo budem hrať asi 2 hry Fortnite a bravo. A inak ďalší win, takže dobré. Stardropy budú po tejto hre 2. Angel Stardropy, tak to je dobré. OK, ďalšia hra, vidím, že toto už nie sú plný boti zas, až tak. Je tu Jack, no tak to som v Rigi. Tak toto bola veľmi rýchla hra. A nejdem za Groma, nie je moc dobrý ako pre mne. Ešte, ja viem, že Eevee dáva damage, ktorá ako fras. Ja by som šla asi za Colta, mám na ňom aj hyperku, tak za ňo idem. OK, ďalšia gameska, už je tu aj Fame, aj Mortis, ten tam dole bol. OK, Kit úplne není príjemný, to musím uznať. Wow. Ne. Toto nie je úplne príjemná situácia. Let me cooked now. Takže prehrám. Ešte sa mi vysmieva Kit, jasné. Úplne no skill, Brawler je mi zle z neho také virálne. Fuj, neznášam Kita. Mám na ňom dosť trofej docela, ale proste je tak no skill, že mi z toho zle reálne. A proste ja si idem za niekoho v kľude zahrať poslednú gamesku dneska. Už by mi to stačilo dosť. Už to dosť nahrávam ako. A ja by som šel poslednú gamesku za niekoho, ktorý mám dosť trofej. Za Leona. 38 mám na ňom tento screen. Ale som si otvoriť aj Stardropy 2. OK, ďalšia gameska. Wow. No, je tam už aj Fame. Aj ten Mortis. Skoro každú hru vidím to Mortisa reálne. Leon. Bože, to je tak no skill. Dáva to brutálny dem. A môžete povedať, že či Leon je no skill alebo skill. Ja by som povedal, že no skill. Dosť dá blízko. Dám tu môjho klona pekne. Tu dám. Poď. Ja, Daryl, to nečakal. Je že jedna Piper, čo som ho tu videl, tá úplne bomby, vieš, ak som tu nagona bola. Počkaj. Wow, ona má riadne šťastie teraz. Yes, je mŕtva. Yes. Konečne to neprežila. No, ďalšia Piper, nie. Nie. Tento sa mi tu nepáči úplne medzi nami. Už dostal proti mňa len Lionel Messi, ty kokos. Ja si musím nabiť hlavne ulti. Ty pomôž. Finn. Wow. Dobre, vieš čo? Tento fight dám úplne bez strihu, si verím.
Nie, nevadí. OK, docela dobrá gameska. A ešte si idem otvoriť naposledy tieto 2 star dropy. Čo? No, tak to dá sa. Ďalší star drop. Nič dobré. Takže toto video môže byť u konca. Dúfam, že sa vám páčilo. Môžete ho podporiť lajkom a odberom. Ahojte.